Teraz by som chcela na video urobiť, ktoré robím, že včera som videla video Ľubky Kovačikovej, že koľko urobila video, že koľko zarobila za mesiac na YouTube. Ja keď som to videla, hovorím si, no ja nikdy na YouTube zarábať nebudem, takže keďže teraz meškám s videami a som dala nedávno 18. mája, tak aj keď mi jeden kamoš povedal, že nemám dávať veľa videí naraz, tak budem musieť na ráno a potom na večer. Na ráno by som dala na 6 a večer o 6. video by som nastavila, že vyjde. Musím to dobehnúť. A inak ďakujem za odber, ďakujem za komenty, za lajky a tak. Takže ja zarábať na YouTube nebudem, takže mi môžete dať odber, ak by ste chceli. Musíte dať aj ten zvonček, že on nevyšlo nové video. Takže toľko k